Bezpečnostné opatrenia pre sociálne siete pre rok 2024 odo mňa od Tami. Všetky sú praktické, zoberte si pero a papier a zapisujte si. V prvom rade nech vám príde akákoľvek správa, nevyžiadaná správa do vášho DM boxu, či už na WhatsAppe, či už na Messengeri, alebo vo vašom DM na Instagrame, s tým, že vám zablokujú účet, pretože ste porušili nejaké autorské práva, alebo Meta Business Suite, neviem čo. Priatelia, na žiaden link neklikajte, nikam nezadávajte vaše údaje. Je to pravdepodobne phishing alebo určitý scam. Dokonca vám to môže prísť SMS-kou, všetko si overujte a radšej vy zavolajte danej inštitúcii, či už Slovenskej pošte alebo telekomunikáciám a overte, či naozaj oni vám posielali správu a vyžadujú si určitú platbu alebo zadanie prihlasovacích hesiel. Takže na nič, čo vám príde do správ, neklikajte. Buďte takisto obozretní, keď si navštevujete určité e-shopy, pozrite si stránku SOI a overte si, či nie sú nahlásené za podvodné konania. Tento typ je vhodný pre všetkých z vás, ktorí ste proste užívateľmi sociálnych sietí, vrátane vašich detí aj vašich rodičov, starých rodičov. Potrebujete si zabezpečiť vašu komunikáciu tzv. Heslom. Teraz nástroje umelej inteligencie vedia stiahnuť si hlas, napodobniť tento hlas a predstavte si, že vašej mame alebo vašej starej mame bude volať niekto, kto textom napíše, ale vašim hlasom to bude znieť v telefóne, že povie, že práve sa dostal do havárie, požičal si telefón, je v sanitke a vezú ho do nemocnice a aby daná rodinná príslušnička doniesla peniaze niekam do kiosku, niekam do nejakého obchodu a tak ďalej a tak ďalej. Človek, keď počuje svojho rodinného príslušníka jeho hlasom povedať takéto veci, tak jednoducho v tom šoku môže nerozoznať, že niečo je na tom podozrivé, navyše to znie naozaj dôveryhodne a tieto schémy fungujú. A preto si to nielen v online priestore dohodnite s vašimi blízkymi, že ak budú počuť niečo takéhoto rázu, tak si dohodnete medzi sebou tzv. Heslo. Heslo funguje tak, že ho poznáte iba vy a len vtedy, keď sa ako keby overíte, poviete, že aké je heslo. A ten človek na druhej strane ho absolútne netuší a nevie a nepozná. Musíte byť obozretní. Rovnako poučte vaše deti, aby keď niekto klope a oni sa spýtajú, že kto tam je a povie, že ja, alebo niekto príde na tréning alebo po tréningu za nimi a povie, poď ku mne do auta, poslala ma tvoja mamina, tak dieťa sa prvé, čo musí spýtať je, že aké je heslo. Daný človek by musel poznať heslo, kebyže ho naozaj tá mamina poverí a preto buďte obozretní a dávajte si na to pozor. A ten ďalší typ je pre tých z vás, ktorí tvoríte na sociálne siete rôzne houly, to znamená tvoríte obsahy. Keď robíte rozbaľovanie, tak sa uistíte, že nie je tam nalepená a viditeľná vaša adresa. Takisto žiadne letenky, kde vidno QR kód, nič nesnímajte. Takisto nechoďte streamovať live, keď ste práve mimo domov, napríklad na vianočnej lyžovačke alebo na dovolenke niekde ďaleko, pretože množstvo ľudí vedia, kde bývate. Takisto, ak vysielate live alebo streamujete, tak sa ubezpečte, že vo vašom pozadí nie je nič, čo by sa dalo rozoznať, že nejaký taký výrazný monument, napríklad Eiffelova väža, podľa ktorej by sa dalo veľmi ľahko trackovať vaša poloha. Najmä dievčatá, ktoré robíte Get Ready With Me, tak nechoďte v danom oblečení, ktoré ste ukazovali, že takto sa chystám na nejakú schôdzku, tak vždy postujte o deň alebo o dva